pohárov. Prosím, že to není to vajce. Nie, ja mám mlieko, fú. Dobre, tak si nalejem mlieko, no. Takže si to s niečím zmiešaj. No však to potom. Už vidím, jak sa dogrsaš. No. Teraz si Maruško losuje. Ježiši. Mlieko. Čo máš? Kečup. Vážne! Dobre. Ja som fakt nechcel tak. Ne, to má sa začiť. Dobre. Kečup ide preč. Kde si mám položiť? Ja si tam. Teraz idem ja. Ak to bude vajce, ja sa rozplačem. Ne, čo to je? Fanta! Fuj, s mliekom! S mliekom Fanta, fuj. Ten sirup fakt, ja mám zatiaľ všetko tekuté. Škaro. No ja mám tak na poli. Dobre. Počkaj diváci, aby ste videli to úžasné bielo-oranžové sfarbenie. Fuj. To je hnusné. Už to nemá ani farbu. No trošku, hej. Čo je s tým Millerom? To není milé, aby to mlieko ovoňuje to. To vonia dobre. Ono to vonia dobre, tak, ale môže to vonia dobre, len to nebude chutiť dobre. Tak dúfam, že to bude chutiť dobre. Dobre. Fancu dávame preč, počkajte, ja trocha zastrm, aby ste nás lepšie videli. Braňa. Ako je to lepšie vidno? Počkajte, diváci. Kto? Alebo takto. Asi takto. Takto. Toto je šlo. Dobre. Matúš, losuješ. Si. Čo to tu máme? Vážne, ako keby tá Majka chcela, aby som ju tam mal. Majka! Super. To máš? Teda, Matúš? To čo je? Nechápem. Vidíte to? Tu dole je Fanta, tu je mlieko. No daj, ja ti to tam dám. Dobre, tak som A inak máme aj vidličky. Takže nedogabíme to tu. Ale tak ty to nemáš hrozné. Majka s kečupom, to je celkom chutné. Dám si. Dobre. A teraz daj mi tú vidličku a to rozmiešam. Dobre. Môžem? Rozmiešam. Majku sem. Toto je? Dobre. Ináč ja si to zamiem. A ja si to miesať ešte nebudem. To nevyzerá zrovna najlepšie. Daj to bližšie k tej kamere. Toto by ste asi zjesť nechceli. Dobre, možno preč. A ja mám... Fuj, nie ananás! No tak Braňo. Ja mám dneska ale šťastie. Aha. Zase ide bom. Zase zbolo grcenie. Ježišmaria, Braňo. Tak ti to tak vyšlo. Kde ten ananás? Ja ho vidím. Tak z boku, no. Ukáž to divákom. Dobre. Podľa mňa je to grdzaj, keď Keďže smetiak je taký trošku poloprázdny. No, povedal by som skoro oplejať. Vieš čo, pokladajme si to na tento papierik. Necháme si to tam. Ja radšej nie. Dobre, Matúška. Takže, fuj. Ale ako vyzerá to celkom pekne, len to nevonia bohu ako lákavo. Sladké. Dobre, bodaj by ti vyšlo to vajce. Jupi, vážne! Jezdi mu vyšiel sirup. No, daj to tam. Matúšové. Ja si to viem predstaviť. Kečup. Nedaj to tam toho veľa. Ráne, to stačí. Dobre. A teraz to Zavri to. Štúbel je hentam. A ideme to zamiešať. Braňo, to je pripravený sirup, či iba len to z teba? Pripravený sirup. Ja som sa bál, že to je ten, čo si dáš kúsok a zaleješ to vodou.
Počkaj, to je kúsok a zaleješ to vodou. Dobre. Vonie to zaujímavé. Dobre, idem ja. Koľko nahrávame, rýchlo? 10 minút. 6 minút, boda. Čo to je? Fuj, lučina. Tak a teraz ti dáme lučinu. Daj to tam dám ja, lebo ty si proste grablavé čudo. Nie som. Nech sa to zbera. Neviem otvoriť lučinu. Braňo, podľa... Dá, to je dobré. Je to nová lučina. Ako to tam dáme? Počkaj, mám na to. No, nedaj to tam celé, lebo mamka sa môže dosť nasrať. Nezne si tam dáš tú najmenšiu ždípku. No, neviem, čo to je najmenšia štipka. Ty tam dal z toho asi tak 10%. A teraz to dobre pekne zamiešame. 10% od toho nedomachnú, ale tak 3%. Dobre, tak to ešte Dobre. menej. Vyzerá to nejak takto. To vyzerá divne, nevadí. Ani mne to moc nepáči. Ďaleba. Braňo, to vyzerá asi tak 30. O, počkaj, Ale už sa začína smrdeť. Vajíčko. Nie, ja tam mám Miller. Mne vyšiel Miller. Aký je to Miller ináč? Kokosový. No tak to mne hrozné, ešte s kečupovou prichuťou. Ale má tu na prvú biel... Vyťahni si tú lyžičku a drž ju nad smetiakom. Nad smetiakom, lebo to kvapka to celú ruku, ty ježiš. To ma tam vytapujem. Na kolene. To vyzerá, keby tam niečo sa nás posralo. Braňo, ten kečup. Ja myslím, že diváci sa dogrcajú, takže kúkajte sa na to pestrosfarbenie. S najlepšou grafikou. Zavri. Ten kečup začína byť tekutý, to nie je nič dobré. No, to už mi nepripomína kečup, ale keby ste tam tak... Mne to pripomína niečo dosť divné, ani neviem. To vyzerá ako hovno. Vyzerá, keď zmiešaš horčicu s kečupom. Môžem to ne? To vonia dosť divne. A idem ja, nemám vajíčko, ak mám vajíčko, rozplačem sa. Čokoláda! Ty tam máš raz mliečnú príchuť a teraz sladké. Takúto No čokoládu. to som neviem. No, ale tá fanta to celé pokazila, takže... Ale to nemám také hrozné ako ty. Lebo keď tam máš základ mlieko, no tak to je niečo hrozné. Braňo, nie je tam toho mlieka trochu aj viac? Ble. Lebo predtým tam boli len taká ždípka. No myslím, že diváci sa už dogrcajú pri tomto. Bude trochu problém to rozmačkať, keď to má asi tak 300 rokov, aj to má 300 rokov v chladničke. Čo sú za zvuky? To je skoro ako keď si grcal. Diváci Braňo sa v škole pogrcal, to vám môžem pripomenúť. Dobre, už sa konečne padlo. Vypil moc veľa Pepsi. Dobre, Martuško, ideš. Môj inteligent. Prosím, nech to nemám to ale no! Máš to vajce? Áno, ja tam mám vajce, super. Musíme to tu... Drž to na smetiakom. Dobre. Fuj. Chceš ho tam celé alebo rozmačkané? Ty myslíš, že so škrupinkou? Áno. Bez škrupinky radšej. Takže so škopím. Ja sa Nie, pýtam, bez- či ti ho tam hodím celé, alebo ti ho rozbijem. Rozbij mi ho. OK, ty tam budeš mať chuť vajíčka. Musím vám to dať takto, lebo... Braňo, škrupinky z vajíčka nie sú veľmi dobré na žalúdok, takže ja by som ti to neradil. Že by som si to dal do svojho. Dobre. Vyhodíme to do smetiak. Teče to. Braňo, veď tu máš smetiak. Jaj. Ja už čakám tam tie smetia. Dobre. Zase na nás. Vítajte späť.
Otoč tú obrazovku. No a daj mi to, ja ti to zamiešam. No. Hups. Ble. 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 Je to moc. Tuto je to vajíčko. Čo robí zase? Ty si mi tam dala škrupinku? Nie. Kňaz. Robí to také divné zvuky, ktoré sa mi fakt nepáčia. Musím to uvoňať. Počkaj, zamiešam ti to, aby si to mal tak úplne láhodne. Ešte na spodku. Zostaň si tu. Počkaj, ne? No takže mne ostane asi karičke. To najlepšie tam. Ale má to prísť to, že to budeš musieť mať potom v hube. No, sír. Ja som to dal, sír. Dobre. Ty, mne by to fakt hodilo, keby tam nemáš ten posratý Müller. Ja mám nožiky. Počkaj, to je Čím to- vidličky. Čím to otvorím? Perom. Ble. Si zakická. Ja som zagýca. Máš šťastie, že si mi neogabal tášku. Kameru trochu napravím. Nechytaj to! Dobre. Ale hodilo by sa to napraviť, lebo sa musím takto zohnúť. No. Minulo to mal Tomáš husté a teraz to mám ja husté. Či nie, ja som to mal vtedy husté, on to mal celkovo tekuté. Dobre. Takže vidličky sem, aj ty tam na vidličku a budeme sa musieť z toho napiť. Neteším sa. Nie, to... Počkaj, ideme si. Nie, dáme rád za 3 bompery, že kto sa ako prvý napije. Kto vyhrá, tak ten prvý pije. Raz, dva, 3, bombári. Raz, dva, 3, bombári. Raz, dva, 3, bombári. Vyhral si, dal si šuter. Jo! Ale ja som povedal, že kto vyhrá, tak ten pije prvý. O nie. Poď sem takto bližšie, počkaj. No, super. Pí. Počkaj. Tu nazumovať. To zase do grca. To je hnusné s tým kečupom, ono je to horšie, než to vyzerá. Ja ňa tak rád pri smetiach. Chudák smetiek. Tomu ver! My sme strašne sprosté, decka. Dobre ľudia, takže no, na zdravie Matúš. Napij sa ešte raz. Ne. Nie, toto bude skúšobné a potom sa napijeme spolu naraz. Takže 1, 2, raz, 2. Bože, keď si to dal, ty dám to a ja nebude citlivka. Ty sa napredoš do keca. Ja sa ešte, a teraz poďme spolu rýchlo. Jak to chutilo? Poď rýchlo, napijeme sa ešte. Na zdravie. A ešte sa napijeme. Naraz. Raz, 2, 3. Ty si ma skoro ogrcal. Mám tu chuť v ústach. Ono to chutí, ako keby ste zobrali mlieko a do toho dali kečup a nagrcali by ste do toho. Toto je záber, jakých Braňo grca. Moc to Ja som nevyšlo. strašne sprosté, decko. No. Ja sa ešte napijem. Ale to chutí. Nie, nechutí. Dám to tretíkrát, do tretí to všetko dobré.